Dnes sme zobrali do Tatier na výlet naše deti. A môj syn, ktorý má 5 rokov, sa samozrejme začal pýtať, že kedy už tam budeme. A ja mu nakoniec hovorím, že nech sa pozrie von oknom, že tam uvidíte Tatry a keď pri nich budeme, tak pri nich budeme, bude to vidieť. No a ako tak vchádzame do Starého Smokovca, tam je ten obrovský Slávkovský štít, tak moja žena sa na ňo otočí a pýta sa ho, že či si všimol, ako sa k nám priblížili tie hory. A on ju na to hneď zruší, že k nám sa žiadne hory nepriblížili. Že to naše auto sa priblížilo k tým horám. A ja som si povedal, že super, ako v tom má jasno. V 5 rokoch už vie, ako veci v skutočnosti sú. Kiež by aj všetci ľudia, ktorí si myslia, že sú stred vesmíru a všetko sa točí okolo ich zadku, vedeli, ako veci sú. A ak mám byť úplne férový a úprimný, tak ja si myslím, že každý z nás sa čas od času dostane do tej pozície, kedy si myslíme, že my sme ten stredobod vesmíru a že sme tí najdôležitejší na svete. A tak to skrátka nie je. Nikdy nebolo. A nikdy nebude.